Krásny, úžasný deň. Aj ty sa trápiš s tým, že chodíš ku kozmetičke, na masáže chodíš, kúpiš si nejaký ten krém, kvázi, že ti robí dobre a stále vrásky sú tam. Čo robím zle? Stále sa pýtaš. Veď sa starám o seba, aj pijem dostatok tekutín a stále tie vrásky sú tam. Ak nepoužívame ucelené sady a používame, že kúpime jeden krém tam, druhý krém inde a skúšame, čo nám robí na pleť. Dobre, celé zle, čo vám poviem. Ale viem vám s tým pomôcť. Musím vás ale aj zároveň pochváliť. Viete prečo? Lebo ste urobili prvý krok, že sa chcete o seba starať. Tamwise, zázračná sada, ktorá je úplne úžasná v tom, že vám krásne vyhladí pleť, aj vyčistí a zároveň pohltí mimické vrásky behom 4 až 6 týždňov. Viditeľné výsledky mnoho žien mi už potvrdilo. Ja som tiež sama toho dôkazom. Nemala som v živote to šťastie, aby som mala krásnu pleť. Až v 32 som mala pleť ako detskú prdelku, keď som sa začala o seba pravidelne starať. Nie len, že občas zájdeme ku kozmetičke, ale treba riešiť reálne kroky k tomu, aby tá pleť vydržala čo najdlhšie, aby sme mládli s noblesou. Tamwise zázračná sada je úplne úžasná v tom, že obsahuje produkty, ktoré pohltia vrásky, vyriešia pleť, ale i iné nežiaduce účinky. Čistenie, ktoré je dôležité pre pleť, ráno aj večer vyčistí od toxínov a rozjasní a pohltí otvorené pory. K tomu je denné sérum, ktoré ide až do 3. vrstvy pokožky, čo je veľmi úžasná vec. Rozjasní, nerobia sa vám žilky na pleti, nepraská nám to a zabraňuje pigmentovým flakom, lebo je tam faktor 30 a rieši už aj, ktoré sú tam flaky pigmentové úplne do hĺbky. Ale aby sme mali tú pleť fakt mladú, treba používať túto žehličku na vrásky. Je to úžasný produkt, obsahuje malé granulky, ktoré sú to peptidy, ktoré krásne pri kontakte vlastne s pokožkou vám krásne vyhľadia tú pleť. Proste žehlička na vrásky, totálna topka. Kým vy spíte, tá pleť oddychuje a tá pleť je ráno, že wow, mega na pocit. Samozrejme, keď používame séra, treba používať aj krém, denný a nočný zároveň. To znamená, nemusíme mať 2 krémy. A my to máme úžasné v tom, že máme krém, ktorý je výhodný v tom, že je na deň aj na noc. Je konzistencii ako mliečko, takže to je úplne úžasná vecička. Čo je super, teraz máme k tomu aj krabičku, kde si môžete uložiť tieto produkty a možno nájsť aj pod vianočným stromčekom. Milé dievčatka, ale k tomu dostávate v hodnote 40-40 darček, ktorý je v podobe očného krému, je na mimické vrásky, aby sa nám netvorili vejáre okolo očí. Či už sa rozhodneš pre seba alebo pre rodinu, táto sada je vhodná od 25 až do 45. A kto je masnejší typ, tak až do 55 rokov. Nakombinuj si svoj elixír mladosti tak, ako ty potrebuješ a ak to nevieš, veľmi rada ti poradím. Maj krásny, úžasný deň.